Ahora andan curia con I'm so fancy. You already know I'm in the fast lane. From LA to Tokyo. La música suena, la noche de cristales, belleza en cela, el amor me quema. La música suena, la noche de cristales, belleza en cela. La música suena, la noche de cristales, belleza en cela, el amor me quema. La música suena, la noche de cristales, belleza en cela.
Marek Takáč, brankárska jednotka týmu Okolo idúci. Ako sa cítite? Som nervózny trošku, ale verím, že to dopadne dobre. Koľkú taktiku máte? Taktiku, tak viac strieľak minulého roku. Kto môže tak prekvapiť v negatívnom slova zmysle? Tak to môžem ja prekvapiť samozrejme. Biky môže prekvapiť. A teraz reálne, aké sú vaše prognózy na umiestnenie? Reálne prognozy? Tak verím, že budeme tretí v skupine minimálne. Po tom výkone, čo hrali prvý tým, tak verím, že ich rozbijeme na kusy. A potom neviem. No. Dobre, ďakujem za rozhovor. Nie, za čo. Siani z týmu Okolo idúci. Ako to dneska vidíte? Ktoré miesto obsadíte? Prvé. Kto vás dneska môže prekvapiť z hráčov, ak to najviac sklamať? Prekvapiť asi tak Bičkoš. A najviac sklamať? To vás tak môže. Takáč. Marek Takáč? Hej. On je brankár? Chytá dobre? Ja. Veľmi zle? Dá sa. Takže tu je Tomáš Bičkoš, bývalý kapitán týmu Okolo idúci. Aké sú to pocity byť bývalým kapitánom? I don't know. To dobre. Aké sú vaše prognózy v dnešnom turnaji? Vyhráme. Možno. Kto by vás tak mohol negatívne prekvapiť? Marek. Marek? A prečo? Lebo brankár dobrý je základ týmu. Dve rýchle otázky. Ako to dneska vidíte, tento turnaj? Vyhráte alebo ako? Tak určite očakávam aspoň prvé miesto. S menším nepočítam, teraz som zvyknutý vyhrávať. Budem tak skromne sa správať teraz. Dobre, správajte sa skromne. Kto myslíte, kto vás dneska môže pozitívne prekvapiť z hráčov a kto negatívne? Tak negatívne myslím, že nie je o čom, tu nemáme brankára, takže to, že mám len rukavice, to je to také smradavé rukavice, že to týždeň nosené topánky a v nich ešte aj tie gače, ktoré sa týždeň nosili, ale myslím, že to je tak slabé. A kto vás môže pozitívne prekvapiť? Pozitívne môže Biky prekvapiť a Robo, ktorý tu ešte nie je, už pozitívne prekvapil. Sú tam nejaké emócie medzi tým, ako Biky stratil miesto kapitána? Nie. Myslím, že on nie je taká vedúca osobnosť. A som dosť ukrivdený, že nie som kapitán ja. Dobre, bude sa to určite riešiť. Dobre, ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja. Salud, se quiere.
aspoň s tým. raz. Aký je to pocit? Veľmi dobrý, veľmi dobrý. 4-0. Mám viac bodov do tu minulého roku. Biky, ako hodnotíte výkon svojho brankára? Kapitán vás podržal. Podržal. Jany, brankár vás podržal, aký je to pocit? Dobrý, neuveriteľný. Spokojný zatiaľ. Nepredvídateľný. Nepredvídateľný. Čakali ste, že brankár bude veľmi dobrým článkom v dnešnom zápase? Nepredpokladal som to. Čakal som, že to bude najslabší článok, ktorý je len do počtu. Marek, ako hodnotíš výkon celého týmu ako kapitán? I don't know. Ako hodnotíš svoj vlastný výkon? I don't know. Myslíš si, že si gej? I don't know. Či by ste vedeli vo svojej hre zlepšiť? Streľbu na bránu. No, myslíš si, že nebola dostatočná frekvencia strel na bránu? Bola, ale boli mimo dosť. Ja sa ešte opýtam na hráča, ex-kapitána Bičkoša. Dobre hra? Zatiaľ chuja hra, ale tá dúfam, že sa chytí ešte. Dobre ste hrali. Ale takto sa prvé miesto nevyhráva. Poď prizľub ťa olejem. Ako to videli Dexter ako Pinson? No tak vyzerá to dobre, nebude dneska nepúrime, tak to zdá. Vyzerá to dobre.
Prvý zápas taký. Nejaké názory? Lepší boli. Boli lepší? Kto hral najlepšie? Najlepšie? To ty asi. Čo treba zmeniť do ďalšieho zápasu? A nič, super. Trocha sa ofenzívne trápite. Ako by mohlo dosť zácneným strelám? Strelí. Jani, čo hovorí na tom zápase? Komentujem. It's the kind of beat that go.